Aké farby zvoliť k farbe očí? Čo je to koloristika? To sa dozviete v tomto videjku. Zdravím vás u ďalšieho videa. Ja som Monika a poznáte ma ako Makeup by Mon. V komentároch ste mi písali, že by ste radi vedeli kombinovať farby líčenia k farbe očí. Tak poďme na to. Možno ste už počuli, existuje pojem koloristika. Koloristika je vlastne farebná typológia. Určite ste si všimli, že niektoré farby vám proste nesedia. Napríklad dáte si červené šaty a máte pocit, že ste v nich bledé, utlačené, že sa v nich strácate a naopak si zoberiete žlté šaty a celé v nich žiarite. Poď vyzerá zdravo a pôsobíte mladšie. Existuje taká color teória. Sú kontrastné farby, ktoré sa proste k sebe tak nádherne hodia. Milujem kombináciu rúžová-zelená, proste to tak krásne funguje. Tu je napríklad, že červená a zelená, hej? Alebo žltá a fialová, modrá a oranžová. Áno, tie farby proste, keď budete takto kombinovať farby, tak budete vždy za hviezdu proste. No a to isté platí pri farbe očí. Dnes sa zameriame na hnedé oči. Dôležité aj aký podtón pleti máte, aké vlasy máte, či ste teplý alebo studený typ. Keď máte hnedé oči, tak niektoré farby vám budú proste stále fungovať. Napríklad zelená, zlatá alebo strieborná, to už ide podľa toho, či ste studený alebo teplý typ. Nemusíte sa báť ani fialovej. Tiež je fajn si dávať pozor na hnedé odtiene, aby ste nezvolili až príliš tmavú, lebo si môžete zmenšiť oči, ale to ide aj o to, že aký tvar oka máte. Čiže je to dosť široký pojem úplne sa venovať farbám, ktoré sa k sebe hodia. Hej? Len tak v rýchlosti, ak si teplý typ, máš teda taký teplejší podtón, teplejšiu farbu vlasov. Pre teba budú vhodné farby červená, žltá, oranžová, bordová a z kovových zlatá a bronzová. Ak si teda studenčí typ, že máš také čiernejšie vlasy a takú bledšiu pokožku, tak ti bude pasovať modrá, smaragdová, fialová, biela a z tých kovových určite strieborná. Čiže je to dosť akože ťažké. Keďže poznám autora tejto otázky a autorka má hnedé oči, tak sa budeme snažiť teda urobiť si líčenie s teplými farbami, ktoré by bolo vhodné pre autorku tohto komentára. Takže použijeme túto paletku od Rude Cosmetics. Je veľmi využívaná, ja ju mám veľmi rada. A naozaj, akože tieto tri odtiene tu používam asi fakt veľmi často, vidno, že už je tam diera a sú tu aj zlaté, aj strieborné. Uvidíme. A potom ešte môžeme túto od Revolution, lebo tu sú krásne tieto shimmer farby, proste tie, jak sa im hovorím, tie blišťaky. No, zase ide o to, aký tvar oka máte, ale urobíme si líčenie, ktoré podľa mňa proste pasuje každej žene. Keď si dám trošku koncílera, korektora, aby sa mi pekne prilepilo na viečko ten tieň. Robíme si Hello oči, Hello eyes. Je to vlastne taký očný klam a zväčšite si tým oči. Krásne ho proste otvoríte, rozžiarite. Pôjdeme teda s teplými hnedými a dáme do toho zlatu. Takže zoberiem si túto tu hnedu. Vždy odklapkajte, lebo to potom vám sa nakruší na pleť. A teraz dám si tu a tu. A ten stredok nechávam voľný, lebo tam pôjde ten blišťaci sa tieň, ktorý vám práve to očko pekne otvorí. Ideme do takej istotky, lebo hnedá a zlatá
Pasujú proste vždy, je to veľmi pekné večerné líčenie a sadne to aj iným očiam. Ja vždycky opakujem hneď aj za rovno druhé oko, aby som proste mala aspoň trošku podobné ich. A vždy opakujem všetko hneď aj na tej druhej strane. Teraz budeme priťupkávať a priťupkávať tieň. Kto má menšie tu, tak ten celý ten oblúčik, tak proste si tam toho dá menej. Ja to môžem ťahať až hore, lebo mám dosť vysoko obočie. Teraz ideme do tmavú hnedu, ako je stále teplá. Ale kebyže máte úplne inú farbu, idete so zelenou, modrou, bordovou, červenou hociakou, tak si tu ešte treba pridať čiernu. Teraz myslím, že to nebude nejak potrebné, uvidíme, ako to bude nakoniec vyzerať, ale pridáte tam tú hĺbku. Treba tam dať potom, že by nebolo to oko také unavené. Nevtláčame a neposúvame ich, aby sa nám proste čo najmenej krušili. Teraz keď sa mi zdá, že to mám dosť teda tmavé, tak si zoberiem ten svetlejší hnedý. Budem to blendovať trošku, že by tam nebol nejaký skok. Jednoduché a veľmi efektné líčenie, veľmi pekné a veľmi ženské. Mám pocit, že si tam môžem pridať trošičku čiernej aj. Tak to teda urobíme. Stačí trošku. Fakt len taký ťukes. Teraz zoberiem nejaký malý šteček. Zoberiem si tú hnedu, s ktorou sme začínali. A samozrejme zopakujem toto aj dole. A tu budem dávať tiež ten plištek do stredu, aby to malo proste taký ten halo efekt. Takže tam môžete nechať prázdne miesto. Myslím, že to je dosť tmavé, takže absolútne to linky nepotrebuje. Nie každý aj je v tých linkách proste zbehli, takže tuto proste nepotrebujete tie linky. Ak máte strach, že si na tú pleťovku nakrušíte, tak si kľudne najprv urobte oči a potom až pleť. Nevidím problém, hej? No, takže z tejto tu si teraz vybereme nejakú, mne sa páči táto tu zlatá, taká teplá a normálne prstom. Robíte toto. A máte halo efekt. To isté robím aj dole. Tam už by som sa netrafila s prstom, takže tak nejak. Od tej hnedej a urobím tam taký ako keby prechod ostrejší. A to je všetko. Peknú linku na vnútornú, ale tú vrchnú, hej, si dám túto linku z Avonu. Tam mám pocit, že je vodeodolná, aj keď to na nej vôbec nepíše. Ide fakt zle dole. Do vnútornej linky si dávam takúto od Catrice. Čisto bielu, aby sa mi to očko trošku viac otvorilo. A teraz si dám špirálku alebo myhalnicu, čo chcete. Vždy si ich najprv vytočím, oni sú potom oveľa krajšie tie myhy. Používam túto maskaru od Gabriela Salvete. To je vodeodolná, fakt akože vám ostane 3 dní, aj keď si to z mixov dáte dole s tým dvojzložkovým, proste
stále drží, ale krásne vydrží až do večera. Proste byť tá myhalnica vytočená až hore, čo mi pri iných špirálach vôbec takto nefunguje. Proste spadne po pol hodine. Ten lift. Po chvíľke sa tak akože celkom krúši, lebo keď vyschne. Čiže treba s ňou pracovať, pokým je mokrá. Takže to by sme mali oči. Teraz absolútne neviem, aký rúšku tomu zvoliť, ale ja nemám rada, keď proste sú silné oči aj ústa, takže niečo jemné si ku tomu dáme. Ok, dáme si ku tomu tento rúž od Dermacolu, je to odtieň 33. Takže takto dopadlo dnešné líčenie, čo na to poviete. Budem rada, ak mi necháte nejaký feedback v komentároch. No a na budúce by sme si mohli dať napríklad zelené oči. Mám skôr také zelené, ale mám tam aj hnedé, čiže pre mňa fungujú aj tieto farby. Vyskúšajte to doma a napíšte mi, či vám to pasovalo a ako ste sa v tom cítili. Takže ja ďakujem, že ste si pozreli toto videjko až do konca a uvidíme sa na budúce.